Ja dávam Eni k narodeninám. Presne som to chcela. No. Dávam Eni k narodeninám vyplnený tiket športky, aj podaný. A dávam jej to aj s patričným komentárom, lebo viem, Eňa, ak budeš mať šťastie, ja verím, že budeš mať obrovské peniaze, vyhráš, kúp si auto alebo niečo iné pekné. Ale vážne, toto robí roky. Si kúp niečo pekné, aby si vedela, že jak ťa mám rada, ako ti ja žičím. A keď potom prídem domov, tak hovorím, jak tie čísla, čo som Eni vyplnila, vyhrajú mňa, hadám aj šlachtras. Fakt, robila to dlho, teraz už trošku mi občas aj niečo dá. Ale... Sú takí, ktorí majú radi číslo 1488, ale neviem, či aj v lotérii to používajú. Teraz dostali 44 číslo. Teraz nevyšlo to číslo. Dostali 44 zatiaľ. No. Vyhral veľmi peknú cenu, zase povedzme si 4 roky. Ale toto je veľmi, Olga, ak si môžem toto od teba požičať, lebo ja stále, keď rozmýšľam, čo dať mojim kamarátom na narodeniny. A ušetriť. A ten jeden tiket, to je 1 euro. 3 eurá. Ale presne, ale čo ak? Čo ak? To ťa porazí. Možno, to bolo na svadbách zvykom, že dávali mladom manželom, že vlastne ako svadobný dar, že každý vyplnil nejaký tiket športky, že im to dali. Len my sme robili vždy také zlé, že sme tam dali 7 čísel, zaškrtali, my nevierali nič, že just.